ja mám rád takú sebestačnosť, tak v rámci svojich možností robím vo svojej záhradke a v rámci svojich možností ani nepoužívam žiadne chemikálie na hnojenie alebo ošetrovanie proti rôznym chorobám, škodcom, plesnia, vôbec nič. No, takže hoci nemám veľa času na záhradku, mám ju maličku, ale mám s nej radosť a čo som rád, že ju majú aj tie moje spolubývajúce. A ďalšou vecou, ktorú robím doma už veľmi dlho v záhrade, to je, že kompostujem, ja nevyhadzujem žiaden organický odpad a preto mám veľmi málo komunálneho odpadu. Raz za 2 týždne naplníme vary do polovice tú nádobu, takže týmto sa dostávam aj k takej ďalšej téme, ktorá sa týka životného prostredia, a to sú odpady. To je taká večná bolesť dnešných samospráv, pretože odpadov je veľa a najmä obalov, a nič nie je horšieho, ako keď sa organický záhradný odpad alebo kuchynský pomieša s umelými hmotami, teda s plastami a so všelijakými kovmi prípadne, ktoré sa dostávajú do domácnosti s obalmi. No nie každý má možnosť napríklad spáliť papier doma, čiže dneska sa tomu hovorí energetické využitie, ale chcem zaviesť to, aby bol zberový dvor v Dražovciach tak nejak na takom mieste, ktoré by nebolo ďaleko zo žiadnej časti Dražoviec, a nie je to zložité, čo sa týka prevádzky. Stačí tam vlastne riadne to, čo sa dovezie, oddeliť, uložiť a udržiavať tam poriadok. Podobne ako je to napríklad na Katruši.